Vyjadrenia pána premiéra na našu stranu sú tak úbohé, že nemá zmysel sa k tým jeho vyjadreniam vyjadrovať, ale ako náhle príde pán Fico s nejakým odborným vecným argumentom alebo s niečím, čo sa aspoň podobá na odborný a vecný argument, tak veľmi radi sa k tomu vyjadríme. No a čo sa týka samotného ich snemu, tak potlapkali sa tam všetci a zistili, že akí sú strašne super a predstavili množstvo plánov, len nerozumiem, prečo tie plány už za posledných 10 rokov dávno nie sú zrealizované. Však z 10 rokov tu vládli 9 oni. Smer ani premiér Fico ničím neprekvapili, bolo to niečo podobné ako zjazd komunistickej strany niekde v 60 rokoch, s tým, že oni to vylepšili takým spôsobom, že kritici prípadní boli dopredu umlčaní, prípadne im bolo niečo slúbené a celé sa to nieslo v určitej vnútrostranickej harmónii. Robert Fico neprekvapil, pretože naďalej útočil na novinárov, naďalej útočil a kriminalizoval, útočil na opozíciu a kriminalizoval opozičných lídrov. Čo bolo možno také úsmevné a čo mňa najviac pobavilo, bolo to, keď si nedal pozor na jazyk a prirovnal Roberta Kaliňáka k Potkanovi, ktorý má zlé PR. To znamená, že to možno sa trošku tak vymykalo tomu priebehu, ktorý som očakával, ale ináč ma ten snem ničím neprekvapil. A môj názor je, že to, že Smer postupne klesá a postupne odíde do zabudnutia, sa vôbec nezmenil, ale naopak viacej som sa v tomto názore utvrdil. Ja som zachytila okrem iného, že sa teda idú najnovšie venovať robotníkom. Ani ma to veľmi neprekvapuje, pretože veľmi dobre asi všetci vieme, že tým mimoriadne úspešným podnikateľom sa selektívne veľmi poctivo venujú už dlhé roky, tým, ktorým sa veľmi dobre darí, alebo možno práve kvôli ich starostlivosti sa im veľmi dobre darí. Zasa cieľavedome likvidujú strednú triedu, to znamená, že táto už naozaj je veľmi zúžená, takmer žiadna. No a potom už samozrejme, že im ostávajú len tí robotníci. Ale mňa by celkom zaujímalo, že či sa idú starať aj o tých, ktorí boli poškodení napríklad v kauze Váhostav a v podobných kauzách, ktorí prišli skrátka, či aj týmto idú venovať nejakú špeciálnu pozornosť a akú. Určite áno, pretože viete, aj tie kauzy, ktoré už veľmi dlho trvajú a veľmi dlho trápia občanov Slovenskej republiky, sa až po určitom čase prejavujú na tých preferenciách, pretože vždy je tam nejaká zotrvačnosť, ale dôležitý je ten trend. A trend je úplne jasný. Smer jednoznačne klesá, od tých svojich 44% sa dostal prakticky na polovicu, alebo za chvíľu bude na polovici a nie je žiaden dôvod sa domnievať, že sa im podarí tento pokles zastaviť, pretože oni jednoducho tie svoje kauzy neriešia, ale naopak zametajú ich pod koberec a aj to, že vôbec len aký taký náznak vnútrostranickej kritiky v momente umlčia, či už tým, že toho predstaviteľa Smeru kúpia nejakou pozíciou alebo nejakými výhodami, alebo ho zastrašia a kriminalizujú ho, tak aj v podstate tieto ich kroky len pomôžu k tomu, že oni postupne odídu do zabudnutia. Určite to nebude ani zajtra, ani to nebude ani o týždeň, ani o mesiac, ale podľa mňa ten proces je nezvratný a myslím si, že je to vidno už aj na tých hlavných predstaviteľoch, na ktorých je vidno, že už jednoducho nedokážu tento proces, tento nezvratný proces zvrátiť. Ale každopádne netreba ich ľutovať, pretože to, čo urobili so Slovenskom za posledných 10-12 rokov počas svojich 3 vlád a čo s ním robia aj teraz počas tejto vlády, jednoducho by sme nemali zabudnúť a Slovensko dnes mohlo byť úplne inde v prípade, že by mu nevládli takí ľudia ako je Robert Fico, Robert Kaliňák, Martin Glováč a ďalší.